Dnes sa ponoríme do života a diela výnimočného spisovateľa Victora Huga. Victor Hugo zanechal v literatúre nezmazateľnú stopu. Tento románopisec, básnik a dramatik, narodený vo Francúzsku v roku 1802, zanechal svetu trvalé dedičstvo. Jeho vplyv sa rozšíril ďaleko za hranice Francúzska a uchvátil čitateľov po celom svete. Univerzálne témy prítomné v jeho dielach vyvolali hlboké emócie a niesli posolstvo, ktoré prekonalo kultúrne a jazykové bariéry. Jeho život, rovnako ako jeho dielo, bol plný dramatických udalostí. Politický aktivizmus a trpká skúsenosť exilu mu nezabránili v písaní, ale obohatili ho. Tvárou v tvár nepriazni osudu zanechal literárne dedičstvo, ktoré fascinuje a inšpiruje čitateľov už po stáročia. Rodí sa génius, pohľad na Hugovú ranú tvorbu. Hugonov literárny talent bol zrejmý už od mladého veku. Jeho rané divadelné hry, ako napríklad Cromwell a Hernani, spochybňovali vtedajšie divadelné konvencie. Tieto diela odrážali ducha romantizmu, ktorý kládol dôraz na ľudské emócie, individualizmus a silu prírody. Romány ako Hans z Islandu a Buk Jargal odhalili jeho rastúce majstrovstvo v próze. Tieto príbehy skúmali témy ako sociálna nespravodlivosť a komplexnosť ľudskej povahy a predstavili hlavné motívy, ktoré sa neskôr naplno rozvinuli v jeho majstrovskom diele Bedári. Dráma v nepokojných časoch, analýza historického kontextu Bedárov. Dej Bedárov sa odohráva v kľúčovom období francúzskych dejín, v období, ktoré formovalo osud národa. Francúzska revolúcia s jej bojmi za slobodu, rovnosť a bratstvo otriasla Francúzskom v základoch. Vzostup a pád Napoleona Bonaparteho zanechali nezmazateľnú stopu na krajine hľadajúcej svoju identitu a smerovanie. Hugo majstrovsky vnáša toto historické pozadie do príbehu Bedárov. Chudoba, nerovnosť a sociálne nepokoje, ktoré trápili vtedajšie Francúzsko, nie sú len kulisou, ale silnými silami, ktoré formujú osudy postáv. Hugo, tvorca tohto majstrovského diela, si bol hlboko vedomý sociálnych problémov svojej doby. Bol svedkom utrpenia chudobných, priepastí medzi bohatými a chudobnými a hlbokej túžby po spravodlivosti. Jeho postrehy ožívajú v postavách ako Jean Valjean, ktorého hľadanie vykúpenia je neoddeliteľne späté s brutálnou sociálnou realitou. Valjeanova premena zo zatvrdého zločinca na muža súcitu a starostlivosti odráža dynamické zmeny, ktoré sa odohrávali vo vtedajšej francúzskej spoločnosti. Barikády, symboly odporu a nádeje, nie sú len kulisou, ale silnými vyjadreniami boja ľudu za lepšiu budúcnosť. Postavy ako Cosette a Fantine zosobňujú utrpenie uprostred spoločenských nepokojov a ich osudy sú neoddeliteľne späté s chodom dejín. Paríž so svojimi ikonickými pamiatkami a rušnými ulicami poskytuje grandiózne pozadie pre túto epickú drámu. Bedári presahujú rámec tradičného románu a ponúkajú hlbokú sondu do ľudskej povahy, spravodlivosti a milosti. Obohatené bohatým historickým kontextom, Hugovo majstrovské dielo stále rezonuje s čitateľmi a konfrontuje nás s bojmi a víťazstvami ľudského srdca. Tváre Francúzska. Spoznávanie postav Bedárov. Hugovo majstrovské dielo je komplexnou tapisériou ľudských životov, kde každá postava je zároveň jednotlivcom aj symbolom. Postavy Bedárov sú nezabudnutelné a vykresľujú živý obraz zúfalstva a nádeje vo Francúzsku 19. storočia. Každá postava predstavuje iný aspekt vtedajšej francúzskej spoločnosti. Hlavný hrdina Jean Valjean symbolizuje ľudskú schopnosť premeny a vykúpenia. Jeho cesta od zatrpnutého trestanca k mužovi súcitu a starostlivosti demonštruje odolnosť ľudského ducha a silu odpustenia. Jeho príbeh sa začína zúfalstvom. Odsúdený na 19 rokov ťažkých prác za to, že ukradol chlieb, aby nakrmil svoju hladnú rodinu, sa púšťa do boja o prežitie. Po prepustení z väzenia, odhodlaný začať nový život, sa stretáva s milosrdným biskupom. Jeho láskavosť a súcit hlboko poznačia Valjeana a inšpirujú ho, aby sa vzdal svojej minulosti a vydal sa na cestu spravodlivosti. Fantine, chudobná žena, ktorá obetuje všetko pre dobro svojej dcéry, predstavuje krutú realitu, ktorej čelili mnohé ženy tej doby. Jej dcéra Cosette symbolizuje nevinnosť a nádej na lepšiu budúcnosť. Valjeanovo adoptovanie Cosette predstavuje prísľub znovu zrodenia a šancu na nový začiatok. Neúprosný inšpektor Javert, ktorý je Valjeanovi v petách, predstavuje neochvejnú oddanosť zákonu a povinnosti. Jeho posadnutosť chytiť Valjeana vytvára presvedčivý konflikt medzi spravodlivosťou a milosrdenstvom.
Javert slúži ako varovný príbeh o následkoch neústupčivosti a o tom, ako sa neúnavné presadzovanie zákona môže stať formou nespravodlivosti. Prostredníctvom týchto postáv Hugo ilustruje, ako dobro a zlo môžu koexistovať v časoch nepokojov a ako sa hľadanie ľudskosti a spravodlivosti môže presadiť aj v tých najťažších podmienkach. Postavy bedárov sú viac než len výplody fantázie. Stelesňujú univerzálne ľudské túžby po slobode, láske a vykúpení. Príbeh bedárov sa začína prepustením Giana Valjeana z väzenia po 19 rokoch väznenia. Po toľkom čase strávenom v krutosti väzenského života je návrat do spoločnosti ťažkou a trpkou skúsenosťou. Ľudia sa ho boja, pozerajú sa na neho s podozrením a nedôverou. Je spoločnosťou odmietaný. Náhodné stretnutie s láskavým biskupom však navždy zmení Valjeanov život. Biskup prejavuje neočakávaný súcit a odpustenie. Tento akt láskavosti má na Valjeana hlboký dopad a inšpiruje ho, aby sa vzdal svojej minulosti a vydal sa na novú cestu. Toto osudové stretnutie znamená začiatok Valjeanovej cesty za hľadaním vykúpenia a novej identity. Valjean sa vydáva na cestu plnú nebezpečenstiev a víziev. Prenasledovaný neúprosným inšpektorom Javertom čelí neustálemu napätiu a dramatickým situáciám. Počas svojej cesty stretáva množstvo postáv a konfrontuje sa s morálnymi dilemami a vlastnou minulosťou. Berie pod svoje ochranné krídla mladú sirotu Cosette a ponúka jej lásku a šancu na lepší život. Uprostred revolučných nepokojov riskuje všetko, aby ochránil tých, ktorých miluje. Ozveny spravodlivosti a vykúpenia. Čo sa skrýva v srdci bedárov? Bedári sú hlboko dojímavý príbeh o sociálnej spravodlivosti, vykúpení a sile lásky. Hugo odhaluje utrpenie utláčaných a marginalizovaných a núti nás zamyslieť sa nad súcitom a odpustením. Prostredníctvom Valjeanovej cesty sme svedkami potenciálu pretrhnúť putá minulosti a nájsť oslobodenie, odpustenie a vnútorný pokoj. Láska vo všetkých svojich podobách sa ukazuje ako transformačná sila schopná liečiť rany a inšpirovať k nesebeckým činom. Z knihy na javisko a plátno. Nadčasový príbeh bedárov bol vyrozprávaný a nanovo interpretovaný nespočetne krát. Príbeh bedárov prekročil stránky knihy a uchvátil publikum po celom svete prostredníctvom rôznych foriem umenia. Jeho epický rozsah, nezabudnutelné postavy a univerzálne témy z neho urobili obľúbené a často adaptované dielo. Muzikálová adaptácia bedárov s jej emotívnou hudbou a pútavým príbehom sa stala celosvetovým fenoménom a dotkla sa srdc miliónov ľudí. Hugovo majstrovské dielo navyše inšpirovalo množstvo filmových a televíznych adaptácií, z ktorých každá ponúka jedinečný pohľad na tento nadčasový príbeh. Lúč nádeje v temných časoch, bedári sú príbehom o neochvejnej sile ľudského ducha. V tieni francúzskej revolúcie a uprostred všeobecného zúfalstva rozkvitá príbeh o nádeji a vytrvalosti. Napriek svojej pochmúrnej a tragickej atmosfére sú bedári oslavou nezdolnej sily ľudského srdca. Bedári slúžia ako silná pripomienka sily nádeje. Prostredníctvom ciest Giana Valjeana, Fantine a Cosette sme svedkami transformačnej sily lásky, súcitu a odpustenia. Láska a obeta im pomáhajú prekonať nepriazeň osudu a nespravodlivosť. Valjeanova cesta od bývalého väzňa k ochrancovi mladého dievčaťa je dojímavým príbehom o osobnom raste a morálnej obnove. Hoci niektoré postavy stretáva tragický koniec, ich obeta vydláždi cestu k lepšej budúcnosti. Osudy Fantine a Enjolrasa, hoci bolestné, symbolizujú potrebu zmeny a zapaľujú iskru nádeje na lepší zajtrajšok. Ich obeta zasieva semienka nádeje do srdc ostatných. Valjeanova smrť, obklopený svojimi blízkymi, dokazuje hlboký dopad, aký môže mať život prežitý s nesebeckosťou. Zahalený láskou zatvára oči a jeho duša, poznačená súcitom, nachádza pokoj. Emotívne stretnutia v bedároch zdôrazňujú dôležitosť ľudských väzieb a liečivú silu lásky. Hoci sú bedári príbehom pretkaným utrpením a stratou, nesú v sebe prísľub vykúpenia a odhaľujú neochvejnú silu lásky a obety. Bedári nie sú len príbehom o utrpení a strate, sú silným svedectvom o ľudskej odolnosti, láske a nezlomnosti ducha. Bedári nie sú len príbehom o utrpení a strate, sú silným svedectvom o ľudskej odolnosti, láske a nezlomnosti ducha.
Bedári, nadčasové majstrovské dielo, ktoré zanechalo nezmazateľnú stopu v literatúre aj v spoločnosti. Aj dnes zostávajú Bedári obľúbeným a hojne čítaným dielom. Jeho posolstvo o sociálnej spravodlivosti, vykúpení a láske je aktuálnejšie ako kedykoľvek predtým. Hugovo majstrovské dielo nás vyzýva, aby sme sa postavili problémom sociálnej spravodlivosti, zamysleli sa nad podstatou vykúpenia a uznali transformačnú silu lásky. Postavy a témy skúmané v Bedároch rezonujú s dnešnou dobou a poukazujú na pálčivé sociálne problémy a pretrvávajúce nerovnosti. Pokiaľ bude pretrvávať chudoba, nerovnosť i boj medzi dobrom a zlom, budú Bedári slúžiť ako pripomienka potreby budovať spravodlivejší a súcitnejší svet.